Pinkaas. Ano? Rita, Rita. Ritus ka na, papa na. Spinka. Ano? Spinka. Si našla miestočko, že? Tak. Čo ty žiarlivka? Čo ty žiarlivka? Hm? A ďalšia žiarlivka. No. No choďte si na miesto. A vikinku ja nenatočím. No, utekajte preč. Vikinka má zase moje ponožky. Kde si? Nevidím ťa. Nevidím. Tak. A už je ťa vidieť.